Je tu ďalší diel pod série HTML a CSS na stránke Codiri. Je to pod séria série programovanie s jedným. Čaká nás tu level v úrovni nižší začiatočník menom padding. Padding to je vnútorné odsadenie. Keď si otvorím konzolu a budem na tabe štýly, tak mám tu taký obrázok. Tu mám vlastný obsah. Padding to je medzera ku okraju. A potom ešte máme medzeru k iným prvkom, to je margin. Dnes sa teda budeme venovať paddingu. Vnútornej medzere medzi obsahom a okrajom. Takže ideme na tú lekciu. Spustíme ju znovu. Takže padding reprezentuje vnútorný priestor medzi obsahom boxu, to znamená, tým obsahom môže byť text, obrázky a tak ďalej, a jeho hranicou. V tomto probléme my poznáme hranice tohto textu vďaka okraju. Tá hranica je široká 1 pixel, je to neprerušovaná čiara, modrá. A máme nastaviť to odsadenie pre div. Takže dáme vlastnosť padding, to je jediná možnosť, takže nič iné nám tu ani nezostáva. Dáme to odoslať. Okraje HTML prvku môžu byť určené vizuálne. A to nie len okrajom, ale aj farbou pozadia. Máme zobraziť prvok div s zeleným pozadím. To už máme nastavené tu. Už sme si ukázali, stačila by vlastnosť background. A máme nastaviť teraz to odsadenie. V smere osy Y, to je tá zvislá, má byť 40. A v smere osy X, to je vodorovná, má byť 10. 10 pixelov, 10 pixelov, 40 pixelov, 40 pixelov. A ako sme si povedali, tá pomocka je trouble, top right, bottom left. A môžeme použiť skratku. Môžeme použiť takto, padding 40 pixelov, 10 pixelov, a to vlastne ani nepasuje. Tu malo by znova 40, top right, bottom, takže to je zlé. Zostáva nám jedine skratka. A tá skratka znamená, prvé pixely sú top, druhé sú right. 40 znamená aj bottom, a 10 znamená aj left. Takže z hora z dola 40, z prava z hlava 10. Odošleme. Teraz máme čiarkovaný okraj a opäť smere osy Y 20-20 a smere osy X 60-60 pixelov. Vidíme, že ten text je napísaný v jednom riadku. Keby nebol ten padding taký veľký, sprava zľava, tak to up by bolo tu. Ale padding nedovolí, aby tam bolo. Takže hľadáme 20-60. 20-60, muselo byť 20-60, nepasuje. To je prehodené. Aj to je opačne, skratka trouble, prvé znamená top, takže to musí byť takto. Odoslať. A teraz samozrejme môže byť z každej strany ten padding rôzny. A všimnime si, že keď nastavíme farbu pozadia, to je tu na spodu, tak to pozadie, tá farba sa aplikuje iba na vlastný obsah. Padding zostáva pôvodnej farbe. Takže 10, 20, 5, 30. 10, 20, 5, 30. Hneď prvé pasuje. Top, right, bottom, left. Doslať. A posledná otázka. Padding môže byť aj v percentách. V percentách šírky
rodičovského prvku. Keď máme H2, vidíme už aj pomocou toho odsadenia, že sa nachádza vo vnútri div. Takže div je rodič pre H2. Takže keď ideme nastavovať v tejto časti vlastnosti pre to div, tak sa to berie ako percenta zo šírky tela. Vždy je to šírka rodičovského prvku, aj keď nastavujeme výšku. Vždy šírka rodičovského prvku. V našom prípade šírka tela. Takže má to byť 6% zvislé a 4% vodorovne. Takže hľadáme 6, 4, to je jedine tu. Top 6, right 4, bottom 6, left 4. A končíme. 100% pravdepodobne nebude, kvôli rýchlosti. Áno, vidíme, že speed trocha chýba.